Pod pojmom svet, svätý Izak Sýrsky rozumie celú škálu vášni, ktoré sú prítomné v človeku. Mnohokrát pod pojmom svet rozumieme všetky vplyvy, ktoré prichádzajú zvonku a do istej miery ovplyvňujú náš život. Svätý Izak ponúka opačnú perspektívu. Naše neuzdravené vášne spôsobujú, že sme pripútaní k veciam tohto sveta. Odpútanie sa od sveta, čo je jednou zo základných podmienok duchovného rastu, znamená rozpoznanie a uzdravenie našich vášní. Svätý Izak kladie veľký dôraz na dôkladný proces rozpoznávania vášní. Povrchné skúmanie srdca môže viesť k spoznaniu niekoľkých, ba môže viesť i k námahe na ich uzdravenie, ale mnohé môžu zostať nepovšimnuté a tak ostať prekážkou pre duchovný rast. Toto rozpoznávanie sa však neuskutočňuje iba na intelektuálnej úrovni. Rozhodujúcu úlohu zohráva celá škála asketických cvičení, ktoré priam nemilosrdne odhaľujú, čo sa skrýva v našom srdci. Od straženie myšlienok cez dodržiavanie pôstnej disciplíny až po nočné bdenia strávené v modlitbe. Je to náročný proces, pretože najprv musíme poraziť ducha našej doby, ktorý nás vedie k akejsi praktickosti vo využívaní času. Nie je pre nás ťažké vziať nejaké nadčasy v práci, aj keď ide o nejaké dlhšie obdobie. Ale venovať tento čas stíšeniu a modlitbe, to sa nám nieraz zdá ako neužitočne využitý čas, aj keď je tomu úplne opačne. Bez toho však nebudeme mať pomoc zhora pre spoznanie našich vášní, ktoré potrebujú uzdravenie. Počas jedných duchovných cvičení nám kňaz povedal: hodinka stišenia, hodinka mlčania v Božej prítomnosti nám vždy priniesie nové a prekvapujúce poznanie seba samých. Toto prekvapenie nemusí byť vždy príjemné, zvlášť keď spoznávame v sebe nejakú tú neuzdravenú vášeň. Proces uzdravenia sa však môže začať len vtedy, keď spoznáme problém a nasadíme liečbu.